Začiatkom septembra si na pár hodín sadli do lavíc Šulekovho gymnázia maturanti, ktorí skúšku dospelosti v tejto školskej ustanovizni skladali pred 6 desiatkami rokov. Vzácnych školákov privítal riaditeľ školy Ondrej Gajdáč, ktorý im okrem iného odovzdal aj pamätné listy. Tie im budú pripomínať okrúhlu 60-ročnú stretávku na Komárňanskom gymnáziu. Je to veľmi milý pocit a by som neprišiel z takej ďaleky, keby ma niečo k tomuto a k týmto mojim spolužiakom neviazalo. A my sme v stálom kontakte a pripravujeme to potom už s dobrým predstihom, aby sme sa naozaj zišli. Samozrejme, vieš, že vymieráme, lebo taký je zákon života. My sme sa stretávali pravidelne po 5 rokoch. Prvýkrát v 57. Potom sme stretávali sa úplne pravidelne a v posledných rokoch už aj dvakrát za jedno obdobie. Začali sme 29. 9 dievčat a 20 chlapcov. Na prvom stretnutí sme boli 15 a na ďalších to bolo vždy okolo tých 13-11. Teraz sme sa zišli žiaľ len 7 a o 14 vieme, že sú medzi živými. Sme maturovali, sme išli na vysokú školu, každý získal nejakú kvalifikáciu a každý sa uplatnil. A najlepší dôkaz toho je, nechcem byť neskromný, ale traja z nás sme sa dostali, život nás zaviezol, zaviel do zahraničia. Feri Gašpar do Švajčiarska, Ďuri Horny do Kanady a ja do Nemecka. A sme sa všetci uplatnili tam tiež, kde nás nikto nečakal otvorenou náručou. To bolo skutočne ťažko sa prekonať, prekopať zo spodu dole až do istých štabilných pomerov. Ale vždy som toto si uvedomoval, že to je tá alma mater, ktorá dala nám takýto základ. A za ten veľmi pekne ďakujem. Lebo alma mater v mladých ľuďoch pokračuje ďalej. Každá stretávka, a hlavne táto, je poznačená s tou radosťou stretnutia sa s bývalými spolužiakmi, ktorým my sme boli trošku povojnové deti. 7, niektorí 6 rokov sme spolu boli v školských laviciach. V dobrom i v zlom. Sú to vynikajúce spomienky a takom to nám dáva silu aj na tieto stretávky, ktorých sa naozaj dobre cítime. Aj my máme dneska taký spoločný program, ešte ofotiť sa v tej škole, kde sme maturovali, potom posedíme, ako býva zvykom, každý svoj osud povie za predchádzajúce roky, teraz to za 60 rokov, navštívime nádvory Európy, urobíme spoločnú fotku pred mestským domom a potom uvidíme ešte nejakým spoločným programom, skončíme večerných hodinách.